ti povedať, nasleduj Pána Ježiša Krista. Daj sa mu formovať, aby ťa formoval, lebo tento svet hynie. A chcem ti povedať, daj sa mu formovať, lebo Ježiš Kristus ťa chce vyslobodiť od toho sveta, lebo tento svet hynie. A chcem ti povedať, nebuď zaťažený v tomto svete, lebo tento svet je pokazený a zničený. A príď a nasleduj Pána, lebo Ježiš Kristus volá, neustále teba volá, aby si išiel nasledovať Pána Ježiša Krista, lebo On není na kríži, ale On je živý Boh. A ja verím, že Ježiš Kristus bude konať v našom srdci. Podaj sa mu, aby ťa formoval. A verím tomu, že Ježiš Kristus príde a budete vyslobodení mení Ježiša Krista. Nebudeš zaťažený v tomto svete, lebo Ježiš Kristus ťa chce formovať. A daj sa mu formovať, aby ťa Ježiš Kristus formoval, aby si bol do dobrej stavy. Tam, kde je chyba, tam Ježiš Kristus bude upravovať mení Ježiša Krista. Nebuď zaťažený v tomto svete, lebo tento svet je pokazený a zničený, lebo diabol chodí ako revúci lev a hľadá, koho máš ožrať. Ale verím tomu, že Ježiš Kristus je, aby ťa vyslobodil mení Ježiša Krista. Príď a následuj Pána, lebo Ježiš Kristus volá na tvoje srdce, stále klope. Ale chcem ti povedať, daj mu srdce, aby Ježiš Kristus ťa formoval. Šalom, haleluja.